Čaute. Čaute, vítam môjho ďalšieho videa a dneska si ukážeme, ako dať hacky do Minecraftu. Čiže skúsite aj nejaké hacky. Stránku vám dám do popisu. Máte všelijaké tie hacky. No a si môžete siahnuť aj na 1.8. Napríklad, neviem, napríklad toto. Máte tieto všelijaké hacky. Link, to je tiež. Tak. A. My si to teraz stiahneme. Takže je tu. Skip ad. Teraz to bude dlho trvať, čiže menší strich. Tak som späť a už sa vám to stiahlo, čiže už som si tady nejaké stiahol na skúšku. Tuto to máme. Je to. Teraz si pôjdeme sem. Píšeme procento a data procento. A otvoriť toto. Dáme toto. A dáme verzión. Si to pretiahneme. Tak si to tam pretiahneme. Takto. Už to tu je. Teda máme, už iba zapnúť Minecraft. Tak, teraz si to premeníme ako sa to volalo. Počkajte, ako sa to volalo tie hacky. Počkajte, stiahlo sa nám to tam vôbec. Teraz prakticky neviem. Sa pozrieme. Ako klienčko tam je. Prečo to tu není? Až ne. Mali sme tam toto pritiahnuť. Aj to sme tam mali pritiahnuť. Toto. Vidíte, tu je to najhlavnejšie, čiže ideme si zase do procenta a data procenta.
ti. Ježiš. Otvoríme, to sa tam vyťahneme. Ktorý ti. To. S tým. Teraz. Kde som to dostal? Vršiť. Jo, takhle tam pritiahneme. Tak, a máme to tam. Teraz by to tam malo byť. Ale není to tu. Tak si asi ešte dáme na to. Si ešte majú teraz. No, není to tu. Zase ono sa vám to sem objaví a potom na to kliknete a bude to mať stiahnuté. Príklad, zapnem zný, hej. Dáme to sem. Tak to vypadajú húzeny. Ideme na nejaký server. Tak, a tu máte húzeny. Na 2. Máte na Players, dáme si inventory, vidíte, to je všetko na to. Na Players, Autotool, Line, Autofish, Retard, to je nejaká debilná. Freecam, to viete čo je. Fastlab, to neviem čo je, no to je, že nám to pomôže. Komentári. Máte takéto tieto. Rby. Oho. Wow. Tak si môžete to tak si musíme. Tu máte proste takéto X-ray a proste takéto tieto vecičky. Ja sa s vami lúčim, ďakujem, že ste si pozreli toto video. A či tu ináč na game môžete používať aj fly. Tak taký mini parkour si dáme. Nikto si nás nevšimne. Ma veľmi, ale že veľmi sklamalo. Áno, toto, áno. Takže to je koniec? Áno, toto je koniec. Chcem dačo? Ne, opravdu nič nedostaneš. Hajzli jedy. To je taký mega parkour a nič nedostane. Čiže to bolo také skúšené hacky a díky, že ste si toto video pozreli, uvidíme sa u ďalšieho videa. Dajte like, odber a čau vás. Sorry, som stačí niečo iné. Takže čau.